ahoj. Vítam vás z ďalšieho videjka, tu je Supercell YouTube a tu je Supercell YouTube a vítam vás z ďalšieho videjka na Clash of Clans. Točím cez už iný natáčací kanál, dá sa povedať. Mám aj sluchatka aj tak a napíšeme pozdravte do videa. Prečo by som mohol, dobre. By ste videli môj ľud. Preto mám taký malý ľud, lebo vlastne teraz útočí Lavalun. Nemám iba 12 balónov, iba jak som donatoval, tak tie balóny sa mi presunuli sem. Dobre, nadonatujeme King Marek, čo chceš, Giant. Dúfam, že niekto pozdraví, zatiaľ ideme, že my tu musíme vlastne vyčkať. Takto ideme na ten môj druhý účet. Už to bude aj zeditované, jasné, že lebo cez ten nový kanál sa dá editovať. A chcel by som sa hrozne aby som sa nevolal Skillman 111 subs, ale aby som sa volal normálne aby som sa normálne volal Supercell YouTube, ale mne to nejde sem. Počkajte, steším si hru, hej. Aby normálne vlastne som bol počuť. Aby normálne bolo vlastne počuť, no aby som sa premenoval, ja už trepem 29. A by som sa volal Supercell YouTube, lebo toto už mi nejde vytvoriť ďalší účet, tak sa musím volať takto trápiť. A ja nemám ani prichystanú army, tak to je nejaké zlé, počúvajte. Preto ešte to vidí takto aj kemne. Toľko giantov a archerky. Poďte sexy moje archerky. OK, malo lootu, ja čakám aspoň nejakých 2000-3000 lootu na tie malé areny. Toto už je lepšie, ale počkajte, bojím sa, že toto nedám. Má to už aj všetky zabezpečenia, takže toto určite ideme na to. Fúha, to už je tam 4, ani toto by som nedal, ideme na ďalšie. Ideme na ďalšie. Mortar to má v strede. Archer tam by som mohol obsekať archerkami. Idem na ďalšie. Potrebujem mať proste otvorenú baseku. Nie takéto a všelijaké tam 4 mi tu nachádza teraz. No to už lepšie. Nie, preto je to slabý level, ale vlastne mám 10 giantov, tak je veľmi to byť pohodičke. Pohodís. Ok, tak toto tu porozmiesňujem tie archerky. No poďte moje sexy archerky. No akože mám na dobrom leveli podľa mňa vylepšený tie army campy, takže nemal by to byť pre mňa vôbec žiadny problém. Poďte loot. Tak toto už je asi teraz easy win, lebo 10 giantov. Nechcel by som. Aký bonus. Ďakujem. Chcel by som si aj tento už úplne vymaxovať. Ok. Maxnutý účet. Mám štít, ale toto sú také štíty, tie také úplne, že neviem. Ok, iba 13 poháríkov tam bolo. Celkom dobrý, nie? Ok, dúfam, že ma aj počuť, pri najlepšom to
asi ja môžem ešte aj na toto, že by som si nenašetril na kanál, lebo ja chcem kvôli teraz to musím sa má všetko naťukávať. Ten ďalší útok si dám tak vylepšovať toto a ako to natáčame už až 6 minút, celkom dosť natáčame. Pozrieme sa naše laboratórky. Mohli by sme si dať upgradeovať niečo. Možno archerky by som si mohol dať. Lebo niečo také by som si mohol upgradeovať. Počkajte sa mi, toto je 14 G, môžem pohodičke. Ok, minus tam tieto všetky. Ja chcem, toto bude taký určite, kde budem vymaxovaný. Až nemôžeme na ďalší townhall. Takú. Až na levely 5, tak to je také. Dobre, mám všetko, či ešte niečo nemám. Taká vec by sa snad nemohla stať, by niečo nemal. Ok, mám všetko. Tu je na ferry. Ideme sa potom na našho prvého. Taký slabý, ja som na tom 9, určite si na čo ste na začiatku videli. Ale ja som až taký slabý. Ja som na tom určite Master 3. Je o 10 levelov menej ako ja na mojej TH9-ke. Ty vole, nejaký noobček. Noobí, pevný noob. Kým na 6, to je celkom dobre. Dark Elixir stojíš na takom maličkom leveli, som čakal niečo viac, či mu točí. No, to je nejaká snoobská arma, aby som na jeho mieste točil COVID. Ale ja točím aj tak lava lún, takže mi je to jedno. Ok, toto si ešte musíme potom vyupgradeovať. Aby som mohol na ďalší townhall, lebo akože všetky voly, aby som mohol ísť na ďalší townhall. Potom to už bude niečo stať 10 000 jeden volík. Ok, dobre, ani nie Starboy nedostaneme, tak to tak teda nie. Tak ešte si dáme posledný ako dlho, 9 minút, ešte si dám posledný útočník. Nemám na to prašivé. OK. Počkám si na 33, makajte, dajte mi to tam 33, makaj 33. Čakajte, ja to strihnem, takým budem čakať a potom. Takže už som späť, už konečne mám 33. Takto super. A ideme ten push. Musíme mu tam dať nejaký veľký push-up. Celkom pekný ľud, na tohto by som išiel celkom veľmi rád. Ani mortár nemá, ok, ideme na ňo. 10 giantov, keď máte na townhallke, to není vôbec žiadna sranda. Ok, tak to pekne archerkami obsekáme. 20 gianti úplne nádherné to tam drtia. Nechcel by som, pardon, že som vybil baterka, potom sa musím tam nabíjať. Pardon, že ste tam videli, že mám tú baterku. Zoberte tento kolektor a tento kolektor, aký je medzi tým rozdiel, aký veľký a malý. A ešte by som chcel pozvať do nášho klánu, ktorý sa volá Belančania. B-E-L-A-N-Č, nie C, ale Č, A-N-I-A. Bez toho nie.
Nia Belančany. Dobre, lebo ja mekčuje, ako všetci dobre vieme, moja hlavička rozmýšľa. Keby ste chceli, ale je to až od určitých pohárikov, preto tam v tom klane nie som ja. Ale keby ma toľko pohárikov, odkoľko to je, určite pôjdem, lebo tomu klanu sa nikto nevyrovná, to je fakt super klan. Takže radím vám tam ísť a keď tam budem, už to budem mať aj ľahšie s natáčaním. Lebo budem môcť už pozdraviť do videa, alebo teraz neviem, kto všetko zdraví, ale dúfam, že to čoskoro už bude. Dobre, mám za sebou nejaké kvapky, toto len tak pozbieram, lebo nechcem toto mať. Dáme si upgradeovať kamu. OK. Ja sa s vami zatiaľ lúčim pri tomto videjku a zatiaľ ahoj!